Pomaly sa končí klimatická konferencia v Paríži, čo je vhodná príležitosť na to, aby sme si povedali, aká je klíma na Slovensku a vo svete. S klimatológom Pavlom Matejovičom sa porozprával Mário Špilberger. Ako vnímate teplotné výkyvy, ktoré nás v poslednej dobe dosť často trápia? Boli aj v minulosti, sú prirodzenou súčasťou počasia, že sa striedajú chladnejšie obdobia s teplejšími. Nakoniec je aj prirodzené striedanie ročných období. Takou zvláštnosťou je, že sa vyskytuje viacej teplejších období ako chladnejších. Zaznamenali sme dve najteplejšie letá v posledných 10 ročiach a zimy sú čoraz kratšie. Ono to však nie je nič nové, keďže extrémne horúce letá sme mali teda aj v minulosti. Ako vnímate súčasnú klímu? Veľmi teplé letá bývali aj v minulosti, tak extrémne teplé letá nebývali, pretože ak pozrieme do štatistiky, posledné najteplejšie letá za ostatných 10-20 rokov, po roku 1990, tak napríklad najteplejšie leto vôbec, čo sme mali, bolo tohto ročné. 10 najteplejších liet, ktoré sme zaznamenali, sa vyskytli po roku 1990, čiže môžeme povedať, že také teplé letá, ako sa vyskytujú v súčasnosti, sa v minulosti nevyskytovali. No a v súčasnosti pozorujeme antropogénne podmienenú zmenu klímy, ktorá je spôsobená industriálnou činnosťou po tzv. Priemyselnej revolúcii, ktorá nastala v druhej polovici 18. storočia, keď človek začal spaľovať fosílne palivá, uhlie a ropu a tým vlastne zvýrazňuje prirodzený skleníkový efekt atmosféry, čiže táto klimatická zmena, ktorú v súčasnosti pozorujeme, je antropogénne podmienená. Spomínali ste skleníkový efekt, s ním sa dnes dosť často pracuje. Niektorí odborníci tvrdia, že je v niečom prínosom. Ako to teda je? Tu sa zamienia prirodzený skleníkový efekt atmosféry so zvyšovaním skleníkového efektu atmosféry. Prirodzený skleníkový efekt atmosféry je prínosný, bez neho by nemohol existovať život. Ak by neexistoval prirodzený skleníkový efekt, tak by priemerná teplota na Zemi bola minus 18 stupňov, v súčasnosti je plus 15, čiže je v tomto zmysle nevyhnutný pre život na Zemi, akurát ako sa hovorí, že všetkého veľa škodí. Čiže tým, že ľudstvo produkuje do ovzdušia vlastne viac oxidu uhličitého, ktorý je jeden z takých hlavných skleníkových plynov hneď po vodnej pare, tak tým vlastne zvyšuje tento prirodzený skleníkový efekt atmosféry. Keď sa povie, že globálne oteplovanie je spôsobené skleníkovým efektom, nie je presné, malo by sa hovoriť, že oteplovanie je spôsobené zvyšovaním prirodzeného skleníkového efektu atmosféry. Ale klimatická zmena zahŕňa aj viacero iných faktorov, ktoré sú súčasťou klímy. Že sa mení režim zrážok, že sa predĺžujú obdobia sucha, naopak obdobia sucha sa striedajú prudkými prívalovými dažďami. V letnom období zasa sa predĺžuje vyššia frekvencia horúčav, zimy sú oveľa miernejšie, ako bývali v minulosti. Je tá dnešná situácia kritická podľa vás? Áno, netýka sa to možno ani tohto regiónu stredoeurópskeho, pretože tu sa ešte dokážeme adaptovať na tieto zmeny klímy. Je tu proste vybudovaná taká určitá infraštruktúra, ktorá dokáže zmierňovať tieto negatívne dôsledky klimatickej zmeny, či už je to zavlažovaním, alebo potom ak je neúroda, tak sa tie produkty môžu priviesť z nejakých iných krajín, ktoré neboli postihnuté suchom a tak ďalej. Čiže dá sa to kompenzovať týmto spôsobom, ale horšie je to v krajinách tretieho sveta. Nie sú také ekonomicky výkonné, ktoré sme to mohli pozorovať v Sýrii alebo vôbec v krajinách subsaharskej Afriky, kde ľudia nielen aj v dôsledku vojnových konfliktov, ale aj tým, že je tam sucho, sú potom prinútení migrovať. Aká bude klíma v budúcnosti? Dokáže ju Parížská konferencia ovplyvniť? Dozvieme sa po pesničke. Everything you are to
goodbye to all the lies I've heard. You made a different kind of girl. You found me out and you made my senses fly. Shook me up when you took me to the sky. Never thought that I could ever get this high. Should I go and I can't conceal it? Should I go and anyone can see it? Give me just a little more, everything I've waited for. Yeah. Should I go? Here's my heart, so take it. Should I go? Only you can break it. You got me falling to the floor. Anywhere you want, I'm yours. Should I go? I can't breathe without you. Should I go? I'm not me without you. You're the rush that I missed. Made a wish that I'd feel a kiss, just like this. Should I go? Yeah, you made me feel it. Should I go? And I really mean it. Give me just a little more, everything I've waited for. Should I go? Here's my heart, so take it. Should I go? Only you can break it. You got me falling to the floor. Anywhere you want, I'm yours. Anywhere you want, I'm yours. Should I go? And I can't conceal it. Should I go? Anyone can see it. Give me just a little more, everything I've waited for. Should I go? Here's my heart, so take it. Should I go? Baby, don't you break it. You got me falling to the floor. Anywhere you want, I'm yours. Should I go? Súčasná klíma je v kritickom stave. Môže to poznačiť našu budúcnosť? Viac podrobností od klimatológa Pavla Matejoviča zisťoval Mário Špilberger. Aký scenár predpokladáte v budúcnosti? No, v prípade, že sa nepodniknú nejaké kroky, ktoré by podstatným spôsobom zredukovali vypúšťanie vlastne skleníkových plynov, najmä oxidu uhličitého, tak všetky tie prejavy, ktoré teraz pozorujeme, budú sa čoraz častejšie vyskytovať, jednak suchá a jednak v letnom období vlny horúčav, prívalových dažďov a tak ďalej. Čiže tá extrémnosť sa ešte viac zvýrazní. Potom môžu nastať aj iné problémy. V dôsledku topenia napríklad ľadovcov sa bude zvyšovať hladina oceánov, čím sa zatopia obrovské územia, zaniknú možno aj celé štáty a tak ďalej. A úplne ten najkatastrofickejší scenár je, že by sa zmenilo chemické zloženie zemskej atmosféry. Myslíte, že dokáže klimatologická konferencia COP21 niečo v tejto problematike zmeniť? Tak o tom sa dozvieme vlastne v najbližších dňoch, že čo sa presne deje alebo na čo sa politici dohodnú, ale toto je už mimo rámec klimatológov, na toto vplyv nemajú, keďže sa priamo nezúčastňujú týchto rokovaní politických. To sú najvyššie predstavitelia štátov. No je otázne, že do akej miery budú schopní prísť k nejakému rozhodnutiu takému, ktoré by v tom konečnom dôsledku nejako znížilo produkciu skleníkových plynov. Je to veľmi komplikované, pretože to vstupuje množstvo faktorov ekonomických, sociálnych, ale rôznych geopoliticko-strategických a tak ďalej. Vieme, že v súčasnosti je vo svete situácia dosť napätá, čiže je to otázne. Ja sám som zvedavý, či k niečomu dospejú k nejakej dohode. Skôr by som bol taký pesimistom, ale človek by zase na druhej strane nemal úplne podliehať takému fatálnemu pesimizmu, čiže dúfajme, že zvíťazí rozum. Jedným bodom tohto programu je aj to, že by sa malo znížiť globálne otepľovanie o 2 stupne. Čo sa stane, ak sa nepodarí naplniť tento krok? No už aj tie 2 stupne nie je výhra. Aj to oteplenie o 2 stupne bude znamenať veľmi vážne dôsledky pre klímu, lebo vidíme, že teraz napríklad v porovnaní s koncom 19. storočia sa oteplilo v podstate len o vyššie 1 stupňa Celzia, ale vidím už je vážne dôsledky a predstavujú
Predstavme si, že sa ešte oteplí o ďalšie 2 stupne Celzia, čiže bude to veľmi ťažké zvládať, adaptovať sa, ale myslím si, že civilizácia má na to súčasná tak nástroje a spôsoby, ako sa adaptovať na takúto výraznú zmenu klímy. No ak by rast teploty bol ešte vyšší, tak tam už hrozia vážne dôsledky. Tie 2 stupne to je tá krajná hranica, ktorá by sa nemala prekročiť. Čím môžu ľudia ovplyvniť globálne otepľovanie? Ekologickým nákupom, spôsobov, využívaním napríklad hromadnej dopravy, nekupovaním nejakých produktov, ktoré nevyhnutne človek nepotrebuje k životu, šetrenie, narábať s energiami, čiže tých možností je viacero. Ale dôležité sú v tomto prípade tie politické rozhodnutia, pretože jedine tie môžu mať taký globálny dosah. Aj individuálne sa môže človek snažiť. Vy ste poslali prezidentovi, Národnej rade a vláde Slovenskej republiky